Srdečne vás zdravím, priatelia. Dovolte mi, aby som vás pozvala na veľmi zaujímavé podujatie, ktoré sa volá Maratón sociálnej rehabilitácie. Tentokrát bude venovaný médiám, takže budete sa môcť dozvedieť, prečo je dôležité komunikovať s médiami, ako s nimi komunikovať, čo všetko môžeme urobiť, aby sme s nimi mali dobré vzťahy. Kto o tom bude rozprávať? Odborníci z praxe, ktorí majú veľa skúseností, či už z televízie alebo z novín. No a svoje skúsenosti pridám aj ja a takisto aj moja kolegyňa, herečka, ale aj novinárka Olinka Belešová. To všetko sa bude odohrávať v Holiči 12. a 13. septembra. No a veľmi sa na vás tešíme. Bude to nielen inšpirácia, bude to pre vás nielen poučné, ale bude to určite aj zábavné a veselé. Dovidenia v Holiči.